našej bránky. Nezastaviteľná ruská mašina. Veľký červený stroj zomrel všetko, čo mu stálo v ceste na týchto majstrovstvách sveta. Finálové víťazstvo 6-2 nad Slovenskom, ktoré získa strieborné medaily. Aj tak ten potlesk postojačky pri všetkej úcte k Rusom, novým majstrom sveta. My ďakujeme našim chlapcom, nášmu tímu, ktorý odviedol skvelú robotu. Má za sebou neuveriteľný šampionát. Po nepodarenej, výsledkovo nepodarenej príprave, keď sme 7-krát prehrali, až v poslednom možnom zápase prišlo víťazstvo, tak ten šampionát priniesol rozprávkový príbeh. Napriek tomu, že sa neskončil až tak šťastne, ako sa rozprávky končia, že koniec je a navždy zostane lenovaný tou finálovou prehrou 2-6 s Ruskom, strieborné medaily a ich význam a význam tohto úspechu doceníme zrejme až neskôr. Tým vedený kapitánom Zdenom Károm, šampionát a celý turnaj v znamení Pala Demitru, hraný pre tohto nášho skvelého reprezentanta, ktorý už žiaľ sa na tomto turnaji zúčastniť nemohol. Ja vám chcem tiež Prievidza poďakovať za to, že ste prišli. Zišlo sa vás tu zhruba 8 000 ľudí na tomto námestí Prievickom. To si zaslúžilo naozaj veľký potlesk pre vás, že ste prišli. 8 000 Prievidžanov a ľudí z okolia Prievidze. Ďakujeme našim chlapcom, že získali striebro. A sme spomínali Pavla Demitru, tak nemôžeme nespomenúť aj Petra Oremusa, ktorý odtiahol celú reprezentačnú sezónu a aj začiatok prípravy majstrovstiev sveta a tiež len rodinná tragédia ho nepustila na tento šampionát a keď už sme smutní, nebudeme smutní dlho, nebojte sa, tak musíme pripomenúť aj nášho kolegu Miloša Kováča, ktorý zostáva jediným mužom, ktorý kričal tú nezabudnutelnú vetu: sme majstri sveta. Strieborné medaily pre náš tým. Buďme už veselší, tešme sa z tohto fantastického úspechu. Tým, ktorému málo kto veril. Zoskupenie hráčov, ktorí boli naozaj vyprevádzaní aj pochybnosťami, dokázali na tomto šampionáte nemožné. A aj vďaka gólovému prispeniu Libora Hudáčka sa šampionát odohraný pre Paliho Demitru končí nádherným strieborným koncom. Ten absolútny vrchol sme nedosiahli, ale pre nás sú títo hráči majstri, tak ako sme to povedali už po semifinálovom zápase proti Česku. Každopádne musíme povedať, že pre nás je táto strieborná medaila ako zlatá, pretože títo chalani odvedli kus roboty. Znovu spojili národ, ktorý je na nich hrdý. Vo finále sme prehrali, treba to priznať, so skvelým tímom Ruska, ktorý bol najlepší na tomto turnaji. Potvrdil to aj v dnešnom finálovom zápase, kde nás predčil, boli lepší, prehrali sme ale s odsťou. Dobojovali sme to až do poslednej minúty a chlapci si teraz zaslúžia po skončení aktuálnej sezóny a po skončení týchto majstrov sveta oddych a užiť si tú striebornú medailu, ktorú tak, ako si povedal, si uvedomia možno po tejto smutnej chvíľke, po prehratom zápase, možno o hodinu, možno zajtra, možno o týždeň, ale treba uznať, že to, čo tu predvedli, je veľká vec. Ten úspech naozaj asi kali to, že sa prehral posledný zápas na turnaji. Striebro sa získava, aj bronz sa vyhrá, aj zlato sa vyhrá. Striebro žiaľ bude navždy spojené s tým posledným prehratým zápasom. Najlepším hráčom v finále na našej strane Zdeno Kára, jediný náš kapitán, ktorý sa dokázal strelecky presadiť. Na opačnej strane rovnako dvojgólový hráč, útočník Alexander Siomin. My medzi tým môžeme prezradiť ideálnu zostavu, ktorú zvolili novinári a pohľad na ňu je veľmi radostný, pretože v bránke Jan Laco, v obrane Zdeno Kára, náš kapitán a takisto spoločne s ním aj ten ruský kapitán Ilja Nikulin. Hoci si myslím, že minimálne v helsinskej časti turnaja sme videli dvoch obrancov, ktorí by si
toto miesto zaslúžili viac ako Nikulin. Nechajme tieto už zbytočné polemiky bokom. Tu je práve ruský kapitán. V útoku Evgenij Malkin, Patrik Toresen a Henrik Zetterberg. To sú traja najlepší útočníci, ktorých vybrali akreditovaní novinári najužitočnejším hráčom celého turnaja. Jednoznačne Evgenij Malkin, hráč, ktorý v jednom roku získal Ardros Trophy pre najproduktívnejšieho hráča NHL a zároveň sa stal najproduktívnejším hráčom majstrovstiev sveta. Naposledy, alebo jedinýkrát sa to podarilo dosiahnuť pred rovnými 30 rokmi Lejnovi Greckému a práve na šampionáte vo Fínsku. Toto už býva zvykom. Zlaté medaily si preberajú aj rozhodcovia Antonín Ježábek, Brent Ryder, Roger Arm a Petr Blümel. Ešte raz obrovitánska poklona pre strieborný tím na týchto majstrovstvách sveta, pre slovenskú hokejovú reprezentáciu, ktorá 7-krát za sebou dokázala zvíťaziť po úvodných 2 prehrách proti domácemu Fínsku a ešte predtým v otváracom zápase proti Kanade. Čo my sledujeme rozhodcov, tak na ľade prebieha záverečné podávanie rúk, keď naši hráči gratulujú Rusom. Vidíme, ako sa Ovečkin objal so Zdenom Chárom. Takto niekedy býva, že z najväčších rivalov na ľade sa stávajú, ak nie už najväčší priatelia, asi si vianočné pohľadnice posielať nebudú, tak jednoducho sa budú navždy rešpektovať ako obrovské osobnosti. A tak je. Určite to tak vždy je po takýchto ťažkých súbojoch. Samozrejme, obidvaja odohrali ťažkú sezónu v NHL. Teraz majú za sebou ťažké majstrovstvá sveta. Aj v dnešnom súboji na seba niekoľkokrát natrafili. Po tomto zápase to z každého spadlo. A tak ako si povedal, nebudú to priatelia na život a na smrť, ale určite aj to objatie hovorí o tom, že je to len šport a treba uznať kvality súpera. Víťaz môže byť len jeden a to sú Rusi. Rusi Malkin preberá cenu pre najužitočnejšieho hráča. A kým ešte sa dočkáme dekorovania našich hráčov, tak reakcia z nášho štúdia od Jána Hudoka a Roberta Pukaloviča. Zatiaľ na novej polke príde akt odovzdávania strieborných medailí. My si môžeme povedať, že tento šampionát predčil všetky naše akékoľvek očakávania. O tom sa nedá ani polemizovať. Jednoducho sme sa išli zbierať skúsenosti, išli sme sa pokúsiť vybojovať si miestenku na olympiádu v Soči. Išli sme postúpiť do štvrťfinále, všetko sa nám podarilo, všetko hráči odbojovali, odreli a teraz zaslúžene, napriek tomu, že sa čaká na prvý tým na majstrov sveta, teraz tieto veľké ovácie sú zaslúžené na mieste. Benakáru aj do nebies Pavlovi Dimitrovi, ako vidíte. Veľmi ďakujeme. Slovensko má striebro, ktoré má určite veľkú cenu pre slovenský hokej, určite cenu zlata. Áno, naši chlapci sú smutní. Bol by každý, ale už to bolo spomínané. Príde im to zajtra, pozajtra, za týždeň, keď sa preberú hlavne z únavy. A ja im len môžem z tohto miesta povedať, že aby neboli smutní, že sme na nich všetci hrdí, lebo urobili maximum. Ja si myslím, že tie námestia, všetci ľudia na Slovensku, ktorí prežívali šampionát, spoločne s nami Ďakujeme, sú aj našich hráčov. Neexistuje pocit víťaza, keď je človek porazený, ale my nemôžeme hovoriť o porazeneckej nálade, pretože v tejto atmosfére majstrovstiev sveta sme prečili, ako som povedal, všetky očakávania. Áno, ruský tým bol suverénny na týchto majstrovstvách sveta. Nestratil ani bod v semifinále a vo finále nadelil súperovi 12 gólov. 12 gólov, to je neuveriteľné množstvo.
snáď sme chceli trošku viacej, ako náš tým mohol dosiahnuť. To druhé miesto je krásne, je perfektné. Hráči takisto chceli ísť ešte vyššie, ale musí sa uznať aj športová kvalita ruského tímu a tá bola tentokrát na ich strane. Strieborná medaila aj na krku Vladimíra Vojtka, ktorý priviedol po dlhých, mizerných sezónach slovenský tým nielen do štvrťfinále, do finále. Vladimír Vojtek teda patrí medzi trénerov, ktorí sa postarali o ten obrat v našom povedomí. Myslím si, že povedomí ľudí, ktorí zatracovali hokej na Slovensku, alebo